Takže toto je šupalupa partia, ktorá práve došla do Tatier. To je Borbino. Hej! To je Milan. Toto je Bugi, Mahony a toto je Roman. Dúfam, že mami toto nebudú dívať. Takže šlápeme práve na Popradské Plesko. Budeme tam spinkať. A zajtra sa chystáme na túru na Kôprovský štít. 9-hodinová túra, makačkáme. Prídeme strhaní jak čučorietkové kriky. Zajtra. Vybavení. Roman si práve vypýtal ocovskú. A tam hore sú Tatry, chlapci a dievčatá. Tatry. Počasie je zatiaľ nič moc, ale to sa zajtra spraví. Že Bugi? Pekné? Môže byť, ty kokos. Roman, čo hovoríš na to? Najlepšie. Najlepšie? Originál. Miňo. Luxus. Luxus. To je Popradské Plesko. Tu sme boli minulý rok, tu na hore, na ostrove. Tu budeme spať, takže pripijame na moju dcérku, ktorá sa už čoskoro narodí. Nech to všetko dobre dopadne. Na zdravie. Na zdravie. A tak pri najhoršom povedať si to. Takže chcel by som natočiť tento pohárik. Vôbec není 11 hodín a vôbec toto není plné tatranského čaju. Ako vôbec. A vôbec sme ich práve nejebli asi zo 5. A vôbec zatra nejdeme 9 hodín šlapať. Nie, môžete dopísť tu. Ne. Čo si to dáme kúpiť? Ale čo si vám tu Koľko toho máte? Či koľko toho máte? Vy sa práve vo šlungu. Zajtra nás čaká 9 hodinová túra, tak preto chceme trošku. Ja to zvládam za 4. Práve stávame a je úplne nádherné počasie vonku. Vonku je úplná megovica a ideme hore na hrebeň. A púšťame prvé video dneska. Už sme hore skoro. Popradské je tu niekde dole a my stúpame, chalani nevládzu, Borby s Milanom. Ale tu nás si valíme hore pánskym spôsobom. Je tu krásne, je to úplná šupa proste, úplná šupa. Takéto pohľady sú tu, dívajte na to, proste dovidenia s Bohom. Takže o chvíľu z Kôprovského štítu točíme ďalšie video. Chalani si myslia, že sa fotia, ale nie, ja ich nefotím, ja ich točím. Úsmev! Dobrá! Nachádzame sa v sedielku a je to tu úplne krásne. Tu budeme šlapať na Kôprovský štít hore a potom sa vrátime sem a pôjdeme dole do touto dolinkou okolo Kriváňa až na 3 studničky. Je. No však Barbino. Takže. Nachádzame sa na Kôprovskom štíte, už sme hore. Práve sme to vyšli. Bugi, čo na to hovoríš? Bomba, krása, nádhera. Áno, je to v poriadku. Treba chodiť do Tatier. Treba. Oplatí sa? Dobre. Prídeme sem ešte niekedy? Samoška? Blackberry. Roman, ako sa ti páči na Kôprovskom štíte? Je to veľmi fajn. Áno? Áno. Zhrň to jedným slovom to zhrň. Nádhera. Luxus. Borbino? Heslo. Na pánov. Pekné môže byť? Ne, je to nádherné. Nádhera. Milan? Perfekto. Milan, tu vzadu sú rysy, tu je Vysoká. Tu je Poľsko za nami. Tu sú takéto dve pleska úplne bombové. Krása, nádhera. Šupalupa. Akože teraz sme práve došli na ráz cestie pod temnými smrečinami. A dozvedeli sme sa a už sme to salne krogy. Že máme ešte na 3 studničky, 3:15 hodiny. Kakaz ako normálne, chlapci už plačú. So silami na koncoch. Kakaz, jazyky vyplazené. Je to tak chladno a veľmi tak prosvedujúco. Pobíra. Chalani sú dole, sa im nechcelo ísť. Idete to dali. Aha. Ja som z Francúzska. Z Francúzska? Monsieur. Ty to ti idú. Ty to dáš jak Chuck Norrisu. Podáme nejaký rozhovor. Futbalista. Super. Obsadka. Jaké máme smer, chlapci?
Dobre ste im poradila. Aj ste im dali toto. Čože? Dobre. Takto trošku pijeme na Bugiho chate. Yes. Bugi, daj nejaký taneček. Staré časy, staré časy. Nebuď baba, Bugi. Nemáš pohár. Bugi takto leze hore kopcom. Tu nám fúka takto. Takýto mráčik. Čo si? Trošku naložil viac ako som mohol. Stúpame tu na Slavkovský štít. A oproti máme takéto pekné výhľady. Tu oproti je Loničák. Dole vidíte Šutovský vodopád. Áno, presne tak, Šutovský vodopád. Tu sú tie chatky na Britsku, to? Či? Že to zamúcka už dosť, ale... Tu je takáto pekná dolina. Aj že do tejto studenej doliny a tak ísť na súdic. Aj takéto je počasie v Tatrách. Na jednej strane úplne krásne Na druhej je mrak, rumburak. a na druhej strane Mordor. Konec dňa. Tu na voláde Gandalf žije. To je magistrál? Takže sme my takto na Slavkovskom štíte, tu na Tatrách. Tu nádherne, počasíčko vyšlo úplne skvelé. Paráda. A čo na to hovoríte? Tak mne sa vždycky Malá Fatra páčila. Som rád, že sme sa rozhodli ísť sem dneska, lebo kto vie, aké je v Tatrách počasie momentálne. Martinské hole ako vždy, klasika, nádhera. Som rád. Vrátime sa sem ešte niekedy? Určite áno. Určite áno. Na takéto Martinské hole. Minimálne gulovačka tu môže byť veľmi fajn. V poriadku. Iggy? Tak čo ja viem, počasie nič moc. Ľudia nič moc. Proste na piču partia. Čo ja viem, ako ja Všetko už... super, aj počasie. Dneska ste ma ešte prehovorili, ale na budúce ako... Aj počasie Ja super. už v živote nepôjdem. Výhľady super, krajina super, proste všetko naokolo, turička super, len tá partia je úplne iná. Bugi? Sa mi už tiež na budúce nepočítajú. Toto vyzerá, tu na dole je zbojnícka chata. Tam je taká veľmi maličká, je niekoľko metrov pod nami. A tu je
ľadový štít a hen tam je. Hej, z Polsky Justin. A hen tam je... Nainštaluj do kamerky aj kamošov z Polska. Tu Polska. Hello. Takže sme na Zamkovského chatičke, takto toto vyzerá, práve sme sa ubytovali a spíme tu na také malej chatke za chatou, také je úplne pravi a varia nám večeru, práve sme si objednali a tu nám takto setkáme a keckáme. Tu sme takto všetci, čakáme na večeru a tu hore, tam, presne tam je Slavkovský štít a tam sme dneska boli. Makačka celkom, akože originál. Mecho, môžem ťa prerušiť? No. Ja rozmýšľam nad tým, že toto video, čo všetko vznikne o Tatrách, bude buď normálne také, že to budú môcť sledovať všetci, alebo že to budeme sledovať môcť iba my. Tak na to sa úplne vyjeb, že to budú môcť sledovať všetci, lebo pôjde papagaj. Presne, ja to sa pýtam, Bude papagaj. že či nám chceš aspoň porozprávať o tom, že čo je to vlastne ten papagaj. Papagaj, Petri. Dáme si poldecko najprv, inak to bude Kto to bude pozerať všetko? Len my, hej? Dajme tomu, že by sme A to tvoji pozerali voliči len o my. 20 rokov, keď budeš kandidovať na premiéra. Akože vôbec nie je 10 hodín, vôbec nie sme najebaní a vôbec sa to nebavíme, akože úplne, že je najlepšie. Je 10 hodín. Vôbec je akože, a vôbec Bugy teraz nejde tancovať, akože. Som ťa ojebal jak špinavé právo. Ojebal jak špinavé právo. Bugy, podať nejaký taneček, poď, nebudz, poď trošku, len tak akože. Ja ti budem spievať. Hopa! Hopa! Ja prsty v piči. Viete, čo je najlepšie, že dneska sa nám toto zdá úplne mega vtipne a za to si toto pozrieme a že... Počkaj, ale že my sme boli ako najebani. Ale vôbec sa... Počkaj, vieš v piči, že o 8 sa mi zdalo, že je zima a teraz je úplne teplo. Sa tak ohrialo, že je v piči. Ty kolena. Kolena sú na piči. Tatranský. Takže práve sme stali, sme na Zamkovského chate. Je nedeľa ráno a sme takí jemne rozjebaní. Trošku nám potkaníky skapali v papulkách. A predtým sa tam vysrali asi. Ako fakt urban už. Vieš čo, podľa mňa už odchádzame tak do pohodiny, takže... Chcem odísť s odsťou. Máte, aké boli raňajočky? Raňajky boli exkluzívne, dokonca by som sa nebala použiť termín výklenkový sen. Igity? Sen, jedným slovom sen. Sen. Tatranský sen. How was the breakfast? Very good. Very good? Very much, very good. Máte ešte dlavy, ešte dáva. Včera sme si tak trošku vypili 2 tatranské čaje, celé flašky. Bolo úplne sen. Včera sme boli tak trošku za chrapuňou. Za chrapuňou. Tak trošičku. Do 2:30 sme tu kecali. No a dneska sme to trošku zapili.